Mojím tretím hosťom je podľa mňa človek, ktorý nie som si úplne istý, či ho všetci poznáte, vnímate ako osobu, ale myslím, že určite poznáte a vnímate jeho projekt a teda môžem povedať asi už aj spoločnosť a ja osobne som to aj tak nazval, že fenomén tejto doby a teda sú to zápasy v MMA s názvom Octagon tu na Slovensku a v Čechách. A za vášho veľkého potlesku bude prichádzať môj tretí, a teda dnes už posledný hosť, Pavol Neruda. Podľa mňa veľmi tomu pomohlo momentálne UFC, keď by sme mohli začať tým. Avšak ja viem, že tvoja cesta s bojovými športami je úplne niekde inde ako nejaké tu UFC a neviem čo, že veľmi dlho sa tomu venuješ. A ako si ty s tým začal? Alebo akú úlohu ty tam zohrávaš v tomto celom? No, ten začiatok bol taký, akože nebolo to zo dňa na deň úplne. Trvalo to nejakú dobu. Najviac tým, že som pracoval vlastne s chalami, ktorí robili v tej dobe ešte také praveku toho MMA, boli tí prví, tá prvá generácia, jak je Iliáš Kondriš, teda známy z tej show, Slavo Molnár, taký menej už proste známy. Ja som s nimi pracoval a videl som, čo robia, aký zaujímavý šport. No a som bol... Ale ty si robil, nikdy si nebol zápasník, alebo bol si niekedy aj zápasník? Ne. Iba som ako, trénoval som box, tajský box, to som chodil akože normálne. Ale to bolo skôr tak pre mňa, čiže toto nebol ten dôvod, ako to vzniklo. Áno. Dobre, skorej teda, než prejme k Octagonu, mňa skôr zaujímal ten tvoj začiatok osobný, čiže ty si fungoval ako manažer? Ako manažer, presne, že vlastne som pomohol chalom založiť taký, že OFA management sa to vtedy volalo, aby tí chalami mali lepšie zápasy, nejak som sa naivne domnieval, že im zožijeme nejakých sponzorov a tak ďalej, tak som si vyplatil. A že aj niečo kapne. No, presne. Takú brožúrku som si pripravil, úplne pracne som si ju vypracoval a teraz som chodil za tými sponzormi. Aj my sme to urobili. No a proste prišiel som za prvými a ja hovorím, že to je super, toto zápasničkovia. My sme ani nedošli inak. No, hovorím, že som tak došiel s tou brožúrkou a tí ľudia opravdu mňa pozerajú, že čo to je, aké MMA, čo, jaký šport, čo to chcete, sa zbil do hlavy, tí ľudia. Proste vôbec ma vyhodili z každých dvojík, do ktorých som vošiel. Okay. Tak to bol taký môj prerod, keď som pochopil, že ja chcem ukázať svetu, že to sú normálni chalani, že tu nie sú nejakí vypatlaní blázni, čo sa bijú len preto, že sú sadisti, ale že sú to športovci. A tak nejak to začalo. A potom sa ti to asi aj podarilo a v akom období prišla tá myšlienka Octagon? Urobiť niečo, čo spája strašne veľa športovcov, veľkú komunitu ľudí okolo tohto športu a dať tomu nejakú, ja aspoň osobne to vnímam ako nejakú pečať, nejakú mantru, že takto sa to má robiť, takto to je a toto je to práve skutočné, dobre, kvalitné a že tu chcete všetci byť. A vznikalo to tak postupne, akože, nebo to tak, že som sa zobudil jedného dňa, že vymyslím ten Octagon, čo budú všetci sledovať a bude to takto vyzerať. Ano, ano. Ale pôvodne to mal volať ináč Výzva, bola moja prvá myšlienka. A to bol taký projekt, keď som chcel vlastne priniesť do televízii tú show, kde zavrieme štyroch Čechov, štyroch Slovákov, ktorí budú spolu prívať. Reálne sa to ale aj deje. Áno, to sa aj akože podarilo. A keď som už mal nejaký sponzor, keď som sa dohodol s televíziami konečne, tak vtedy mimochod, tam došlo k tomu zmene toho názvu, oni že to Výzva, že to je také divné, že niečo iné. A ja hovorím, že tak nazvieme to Octagon. A povedzme prečo, možno pre tých, čo nevedia. No, Octagon je vlastne ten 8 hran, ako ten, v ktorom sa zápasí, tá klietka zápasová. Geometrický útvar, 8 hran, v ktorom sa vnútri dvaja bijú. Presne, tak takto presne to bolo aj na tom stretnutí. Tak si to vysvetlil. Ja som si to vizualizoval. Áno, to tak to bolo na tom stretnutí, teda sme sedeli v O2 TV, v takú celú board, a všetci v tých sakách, oblekoch tam sedeli a sme tam dúmali. A ja hovorím, sme išli na kávu dole, rozmýšľali sme s tým Ondrom Novotným, mojim parťakom, že dajme tomu názov Octagon, hovorím, tak sme prišli naspäť za 10 minút a ja hovorím, že bude sa to volať Octagon. A oni, že výborne, to je super názov, napísali to na tabulu. A oni, že ale čo to znamená? Áno, dali to? Veľkí páni, to boli marketéri určite, však áno.
Hej, robím to problém, tá matika. No veď, dobre, a teda mali ste to, dohodli ste sa takto a vtedy ste začali nábor ako keby tých športovcov, tých fighterov? Tým, že bol na začiatku tá televízna show, to bola aj tá myšlienka, ten základný kameň, ktorý sme položili, tak bola tá televízna show. A až potom vzniklo to, že sme si povedali, poďme z toho urobiť sériu, turnaj a tak ďalej, rozbiďme to, urobme z toho organizáciu. Takže najprv sme stáli, na začiatku bola tá show, ktorá v tom čase neexistovala, iba v našich hlavách. Ano. A ja som tedy volal tým bojovníkom, sme si nejakých vytipovali, vôbec dostať 8 podobných. Mm-hmm. Nechá Slovenska bola ako dosť oriešok. A teraz som volal tých chalanom a hovorím, že poď do takej show, budeme pripovať televíznu. A oni to úplne tak ani nechce, čo ako show, čo to je za blbosť, ja mám tréning, daj mi pokoj. A pamätám si Gábor Borároč, ktorého možno väčšina z vás pozná, tak v tom čase ja som ho lámal, lebo som vedel, že taký zaujímavý týpek, že proste on tam bude dobre vyzerať. A ja, že poď, takú show ideme natáčať, ja neviem čo, a on že, neidem. A zložil, nie? A on že, neidem. Ďakujem, ahoj. No, to sme sa bavili po tréningu jeho. A on tak sedel taký spotený v gyme a on že, neidem. A on je taká tvrdá povaha, s ním sa strašne ťažko hýbe niekam. A čo, dal si psychologickú dáku vypadne? A on mi hovorí, že ja som teraz dostal robotu, že za 450 eur bude robiť v Bile sekuriťáka v Dunajskej strede. Neber to. A ja môžem, že tak daj ešte mesiac, že odlož to o mesiac, že budeš bývať v dome. A on mi polovicu ešte slovo aj nerozumel tým, že je Maďar vlastne. Áno. Tak ja som sa mu to snažil úplne, že budeš v dome, budeš mať tréningy pravidelne, budeš mať jedlo, doplnky, proteíny dostane, všetko. Tak jemu to prišlo ako, že dobre, bude mesiac na kempe, tak na toto som ho uvaril a vlastne aj tých ostatných. Okay. A až keď sme odvysielali tá prvá časť, tak oni vtedy úplne, to vtedy sa akože hodne zlomilo. A to bol aký rok toto, keď, čo sa bavíme, tento začiatok? To je 2016. September 2016 sa odvysielala prvá epizóda. Prvá epizóda. Oktagon výzvy, tak sa to volá, to slovné spojenie si dali dokopy, že Oktagon výzva. A presne, len môžeme tiež iba pre zreteľ, 8 vo váhovej kategórie istej 8 rovnakých chalanov, 4 sú z Českej republiky, 4 zo Slovenskej republiky a hrajú o šampióna v tej váhe. Tak, tak, tak. Áno. Bojujú medzi sebou. O šampióna tej show televíznej, tak, nie v tej váhe, okay. To je to aha, áno, lebo tieto bojové športy, pre tých, čo tiež nevedia, je tu niekto taký, tomu toto treba vysvetľovať? Nikto sa samozrejme neprihlási teraz, lebo všetci vieme, jasné. Tak len pre tých, akože na YouTube potom, hej. Sú rôzne váhové kategórie, v ktorých sú teda rôzni zápasníci, bojovníci, športovci, tak. Ktorí teda súťažia o opasok oktagónu, o titul, o šampionát. To je sen každého teraz získať jedného dňa, ten titul, teda tých bojovníkov. A ty boli. Tie opasky dávaš ale, tam reálne. Ty si ten, akože čo dojde a má ruku hore dobitý krvavý, on sa teší, vieš, a ty mu dáš ten opasok. A je to super moment, musím povedať. Áno. Je to perfektné. Teraz ste to mali. To si fakt užívam, to si užívam. My máme, toto je. Akurát, že takú pikošku možno poviem, že akurát si vždy môžete všimnúť. Si môžete všimnúť v tom prenose, vždy niečo hovorím tomu bojovníkovi počas toho dávania opasku. A čo si teraz? Oni čo? Sú dosť tvrdé a zle idú strašne zavrieť, tam sú také cvoky a to nikdy nejde stlačiť. A oni sa tam tešia a proste tie emócie a málo času. Mm-hmm. A ja mu vždycky hovorím, že stoj, vydrž, ešte stále mu dávam. A keď sa mi to podarí zacvaknúť, tak hovorím, že môžeš. Tak vtedy sa rozbehne za svojím tímom a už oslavuje. Dobre, a ešte mňa zaujímala taká vec, že na váženiach majú tie face-off, hej? A že oni stoja oproti sebe, kúkajú si do očí a potom aj je tam tzv. Ten trash talk, niečo si dávajú. Čo bolo pre teba v živote, čo si počul naozaj také, že nejaké špeciálne zaujímavé? Čo si, že napríklad najhoršie alebo zvláštne? Mám hneď dve, ktoré sa udiali teraz v Ostrave. Dajme tu vľavo. Vľavo? No, z tých dvoch, akože som to tak, že pravá okay. A jedna je, že bojovník jeden druhému dal pusu. To som veľakrát ale videl toto. Ale ja som chcel prvýkrát naživo, že teda oni sa hejtovali, nebolo to z lásky. Áno. A on zrejme nevedel, čo mu má vyviesť, aby ho nasral, tak mu dal pusu. A čo ten druhý? A čo ho dopriek vyhodil z konceptu, samozrejme. Normálne sa osmial, bo až dovoreš. Však nemusíme sa byť, môžeme aj ono. No, a tá práva vec? Že mu zatočil bradovku, jak rádio. A je to ťažké tam stať? Je to ťažké ten face-off, akože dať, že vážny, že... Pre nich? Daj, poď, dáme. Je to akože seriózna vec. No, dobre, dáme. Predstav si, že zajtra sa budeme byť, my dvaja. No, tak počkaj, to sa nám nadí. No. No.
No dobre, mám. No. Vážny, hej? Mm-hmm. Ale je to zvláštny moment. Je to nepríjemné. Je to zvláštny moment. Tam sa strašne číta tá psychika. To je to, a nežburkol som. A ty si ale behal očami. Pozeral som ti do očí, ako som sa ťa chcel provokovať nejakým spôsobom. A nič, vieš, normálne, že? No? A to je presne ono. Vidíš, pozoroval si, čo sa mi ide v hlave. A to presne oni robia. Snažia sa. Okay. To je najviac moment, kedy sa snažia prečítať, ak je na tom ten super. A častokrát sa to akože je podarí. To je ono. To je, oči sú zrkadlom duše, jak sa hovorí. Ja som veľmi už ako decko, keď som kúkal ešte box vlastne, tak ešte asi pamätám Tyson, keď mali tieto veci, tak on niektorí dokonca už to mali, že oni, keď už majú ten tesne pred tým fightom, že to není to váženie, ale že tesne pred tým fightom, tak on niekedy aj, že oni sa ani nekúkajú na seba, že on už sú tak vo vypätí, hej, tej asi agresie a toho všetkého, nie? Oni majú rôzne, že niekto to robí stále, že on sa nikdy nepozerá do očí tomu, že vždy. Máme takých bojovníkov, ktorí to robia. Psychologicky to čo hovorí? Neviem. Napríklad ten Lado Uškrt to robí vždy, že on sa nikdy nepozerá, on sa pozerá dole. On mu pozerá do očí a on pozerá na schvál dole. Nikde sa mu tam nepozerá proste. Z nejakého dôvodu. Blášne. Je to možno preto, že nechce si to dávať do hlavy pochybnosti, aha, úvahy o tom, čo si ho myslí, tak sa tomu úplne vyhne a ide s čistou hlavou do zápasu. No? A to isté v tom momente, keď už si buchu do kavice v klietke, áno, tak presne, niektorí sa pozerajú do očí, niektorí tiež zase pozerajú proste preč, na schvál, bokom, obzerá svetlá. Mali ste teraz vlastne 16. dobre vravím, ste mali Octagon 11, toto je inak 11. povedz ty vôbec, ne? Cítiš paralelu. A teda sa ťa chcem spýtať, za tých 11 krát, čo ste urobili veľký event, ja tiež robím veľké eventy, ako vidíš, že čo... Super. Neviem, že sa smejú, he? A čo tam, akými vecami ste si musel prejsť aj ty psychicky, ako organizátor toho všetkého, že máš možno nejakú vychytávočku, že čo vieš, že už robíte inak? Že v začiatku ste to robili a nechápali ste, že čo robíte zle, až potom si na to prišiel? Akože ani ne, popravde. Malé haly. Lebo ani ja nie. Malé haly sme mali. Vieš. Malé haly, teda sú veľké. Sú to, je to veľká akože hromada detailov, ano, ale nejaký taký úplne vychytávku, že tak robili sme to na piesku a teraz to robíme v klietke, tak to ne. Že... OK. A 11 000 ľudí, ak som dobre, 11 000 ľudí. 11 300 to bolo. Dokonca, a ešte si dal 300. 11 300 ste mali teraz v Ostrave. Čomu si myslíš, že vďačíte za toľku priazeň na Slovensku a v Čechách? Keď, povedzme presne, od roku 2016 to robíte, predtým boli tu rôzne organizácie, aj nejaké gala večery, ale predsa len asi nie. Akože v čom je ten rozdiel? Prečo nám sa to podarilo a ano? Ostatným nie? Môžeme tak postaviť otázku. Dám sám otázky. Nie, tak... Nemusíš byť, ale nevieš, no. Asi je to to, že sme sa zamerali na ten príbeh. Jak som na začiatku, že ja som chápal, že kým predchádzajúci promotéri boli vždy z prostredia bojových športov, boli to tréneri alebo bývali zápasníci. A oni pozerali na to, že ten má také skore, ten má také skore, tak dajme ich dokopy, to bude super. Aha. Ale to v podstate nikoho nezaujímalo. To dvaja bezejmení proste borci, ktorí sa tam niečo robia v športe, ktorý je dosť komplikovaný a to nie je niečo, čo by vyťahlo masy. Aha. Ale ja som vedel, že keď dám tomu ten príbeh, keď ukážem, že to je proste obyčajný chalán, čo má doma svoju mamu, ktorá sa o neho bojí a ten jeho super má zase malé šteniatko, pre ktoré nemá granulky a ide na zápas, aby mu zarobil, tak vtedy to si príbeh. To si vyčítal teda skutočne nejakých bolí, akože ako s tou mamou, chápem to druhé. Áno, ne, to som si vymyslel. Ale že to je ten príbeh, je to, čo vlastne zaujíma tých ľudí, že vtedy je to vlastne... Ja to trochu rozviniem, že ja keď som chodil na tie turnaje, a ešte som sa úplne v MMA nevyznal, hej, tak bol celý gala večer a teraz som pozeral, ak idú nejakí dvaja, ktorých som nepoznal, chvíľku sa bili, tak dám mu pesťou, wow, dobre, to ma chvíľku bavilo, a potom spadli na zem a tam sa válali. A ja som sa väčšinou času nudil, a bolo, proste, už som čakal, kedy konečne pôjde ten môj kamarát, ten Ilia alebo niekto. A išiel teraz Ilia, tak som bol celý nadšený, ani som nerozumel, čo sa tie padli na zem, ale som to prežíval, teraz on bol na ňom, tak asi vyhráva, tak som sa z toho tešil, hej. Áno. A mal som z toho zážitok v danom momente, keď to bol ten môj kamarát. A tá naša filozofia je tá, že keď my prinesieme ten príbeh ľuďom, tak zrazu je to aj náš kamarát, ten bodec. Aj keď ho nepoznáme osobne. Áno, a lebo sa si stotožňa. Tá, presne. A už nastupuje, už je to náš kamarát, už to prežívame, aj keď nepoznám tie pravidlá úplne. Ale je to a super. To jedno niekto niekoho bije, tak proste wow, to kričí. Ten náš, presne. No. Kričia tam hrozné veci, podľa mňa. Nekričia tam hrozné veci tí diváci.
Našťastie nie, musím povedať, že to chvála Bohu. A čo tam kriča také, vieš, že... Daj mu, málo, málo. Jaro, Jaro, vieš. No, daj mu niečo a začo takí odborníci už, jak v hokeji, áno, sú Slováci takí ako... Vychádza a vraví, tam keď mu dal no, z boku, vieš. Presne, presne. Načapoval mu, a, tak... No, načapuj mu, presne. Ja, ale čo celá kultivovaní tí diváci, to je dobré. Všetku mu dal, vieš, a potom chrčal tam. No, aj to sa stane. Mali sme tu Vlada. A nefajtoval som sa s ním, lebo vieš, bol pred zápasom vtedy, tak som rád nejde, vieš, mu onaj, proste človekovi ublížiš, nedaj Bože, a niečo, vieš, pred ľuďmi a tak ďalej, tak som rád, že Vlada, že pohodne necháme to tak. Ale Vlado teraz vlastne s vami podpísal zmluvu a vlastne ide do MMA. A vtedy nám to síce nepovedal, bolo to následne potom, neviem, či to už vtedy vedel. My sme mali povedz tých v decembri, ale chcel som povedať, že ide Vlado ako tajský boxer robiť MMA. Áno. No. A to je super správa, že to je, ja milujem túto situáciu, keď niekto proste dojde do vrchol vo svojom športe, v tom svojom odvetví a presne ďalšia zastávka je MMA, to je už tak, ďalej sa to nedá. Si, to si ty rád, to vidíš, tak, že tak. Sa teší. Ne? A je to super, lebo Vlado je strašne sympatiák, proste je to je, úplne, je kam vôjde, tak celá miestnosť sa rozžiari okamžite, takže sa teším na to, čo s ním vymyslíme. A jeho superom bude tiež taj boxer. To som sa teraz povedal. Jeho super je tiež tajský boxer, čiže oni sú dvaja tak isto skáču zrazu do MMA. A čo to podľa teba robí akože reálne vnútri v tom zápasníkovi, keď ty to vidíš z toho iného hľadiska, to ako insider, teda ten človek, ktorý sa v tom hýbe, že čo to s tým asi zápasníkom podľa teba robí vnútri, keď zrazu ide do tej klietky a ide robiť niečo, čo predtým ešte nerobil a ide to robiť pred 11 300, hej, divákov. To bude 12 000, to bude veľa. Dúfam. Ty si frajer toto. No. Dúfam. Nezažil som to, ale je to strašne iné, určite je to úplne iné. Je toľko je tých nových prvkov, ktoré očakajú, tá neistota. Čiže nebude to, že ja som mal za sebou už 200 zápasov v tajskom boxe, toto bude malina. Je to úplne čo nové, iné. A ty vidíš ich predtým, než idú teda, už vychádzajú tí bojovníci, idú mať ten zápas, tých vidíš teda asi aj v tom, nazvime to backstage, alebo v tých šatniach. Mm-hmm. Oni sa medzi sebou rozprávajú, alebo vidia sa? Superi? Áno, superi. Ne? Alebo ich máte oddelených, že viete? Sú oddelené šatne, presne. Aha, tak, jasné. Aby sa nestretli tí, čo idú spolu. Jasné. A ešte Československo má takú špecifikum, že sa niektoré gymy nenávidia. Dokonca. Takže, hej, je to tam taká rivalita extrémna. Takže zasadací poriadok v šatniach treba urobiť tak, aby... No a keď ste ich oslovovali teda, že chcete robiť niečo takéto, že chceli by ste od toho gymu brať pravidelne bojovníkov, aj nových, aj tých high level, nazvime to a tak ďalej, a už pýtali sa, aj ty tam idú? A ty, že no však idú, tak tu nejdem. Alebo ako to bolo? Že nemali toto? Ne, tá scéna zase není tak veľká, poznáme sa ako medzi sebou, tie gymy a tie kluby. A cieľene sme si vyberali, že tento sa nám páči, tak sme zavolali, že poď ty vtedy zápasiť a podpíšme dlhodobú zmluvu. A po jedno sme si vyberali, takže išlo to o tých notlivcov. Keď si dobrý, tak poď nám. S tými, ktorí sú najvyššie, asi môžeme menovať, že aj Attila Vek, ktorí sú aktívni, Attila vyhral Bellator a tak ďalej, tak ja mám pocit, že aspoň za mňa teraz budem skromne hovoriť, nechcem nikomu uraziť, že dokým nevznikol OKTAGON a nedalo sa to naozaj do telky a nemá to takúto, tak aj predsa len, ak niekto mal nejaký úspech týchto, najmä to Ačkových bojovníkov, a tak asi to ale stále na Slovensku nevedelo sa o nich, však nie? Tak to ti Attila povie, našťastie je taký vďačný. Vyhrá Bellator, došiel, že však ja som vyhrá obrovská svetová organizácia veci a že nikto, no, dobré, čo? No, presne. Však ja som teraz vyhral športku 25 eur, vieš, alebo že tam vlastne tá váha, keby podľa mňa, že niekto, až potom ste došli, že OKTAGON, a to som chcel povedať, že vznikla podľa mňa taká umbrella, nie, a dávate to tak dokopy. Hej, tak snažíme sa robiť hrdinou z tých chalanov, ktorí si to zaslúžia, ktorí sú zaujímaví. Podľa mňa sa ti to darí. A myslím, že hej. A keby toto záľudná otázka, tak to nazvať som si nechal. Mali sme napríklad zápasníka Davida Kozmu, alebo máme stále, teraz je to šampión dokonca OKTAGONu. A on bol, akože poznala ho tá scéna, ale už za dvermi gymu ho nepoznal nikto, hej. A dneska je super populárny, dá sa povedať, za rok sme ho úplne vyhypovali. A takto pred rokov sme s ním robili prvý rozhovor a on strašne koktal. A mňa režisérka volala, že 8 hodín strihala jeho 10-minútový rozhovor, no, že aby z neho akože neurobila blbca, že po každom slove vyberala úplne tie hlásky,
aby rozprával plynule, hej? A musí to byť ale aj pre ňoho asi trošku nepríjemné. No jasné, čiže jaký bol úplne celý laknutý a tam taký nevedel po jedno slovo. A to je sranda, že tak nie je fighter, no. Akože toto 5-0 skore, alebo koľko má, hej, no, no, a že potom je taký, no. Vieš... A dneska je prešiel rok a úplne hejezda, ľudia ho poznajú a presne sa bavil tomu rozpráva. Čau, no, čau, čau, tá, presne, tak to vyzerá. Hej, no. To je brutálne, nie? Čo sa spraví s psychom. To je neuveriteľné, no. A keď to vidíte, túto zmenu tých fighterov, aj oni už potom majú možno iné požiadavky k vám, alebo že sú takí, že dajú tam dva uteráky, diablkový džúzej. Hej, majú toto, áno. Že... Bohužiaľ, áno. Ne, takéto... Ale si zvážnil, že hej, že áno. Nie, takéto, akože, maniere, ako, jak si povedal, že diablkový džúzej, tak, ale zvyšujú sa ich nároky, sú tak teroristi, musíme stále s nimi vyjednávať. A nie je to jednoduché, no. Je to také, aj niekedy blbé, že niektorí chalani, ktorí napríklad do tej výzvy idú, tak oni nás strašne prosia, úplne je to neznámy borec, vie, že v takej váhe sa chystáme robiť čo, tak nás prosia na kolenách celý tým, dali by všetko za to, aby tam mohli byť. A my radi do tých chalanov zoberieme, hej, chceme im pomôcť, takže dobre, zoberieme ho. A za rok je z neho akože veľká hviezda a úplne zabudne, že... Čau sa ti nepozdraví na chodbe. No a proste už, a čo, ja chcem toto a takú výplatu a viacej a hento, toto, takže je to také občas blbé, že tí chalani... No a keď sme pri tých výplatách, že akože celkovo tam sa hýbú, že naozaj pekné cifry, chalani z toho žijú? Niektorí už, áno, niektorí a veľmi asi pekne. To asi funguje, tak ja to vidím aj na Instagramoch, aj rôznych a tak ďalej, že asi aj partnerov, oni potom už majú 98 vypísaných pod sebou, že... Áno, ako žijú, a je to super, že tí môžu sa živiť, to je perfektné. To bol ten cieľ. Áno. Urobiť to tak populárne, aby už nemuseli chodiť do práce, alebo bilatárov niekde po nociach. A kde to plánujete dať? Akože, kde je vízia to vystreliť? Vízia... 12 000 je teraz, to si nám podal. Tak. Ale? Ešte máme víziu... Kto 30? A to kde? Na telnom poli? To budeme ešte ďalej prezádzať, kde? Máme takú víziu. Máme víziu teda dať skoro 30 a potom by sme chceli ísť akože von, za hranice aj. To znamená čo? Polsko, Maďarsko? Uvidíme, ale za hranice, no. Rozšíriť. Ale tak špecificky, že asi čo si pod tým predstavia ľudia, tak není to tak. Chceme to urobiť inak, okay. Ale tú taktiku si nechám. Tak to si to dobre. No tak nedostaneme z teba teda nič. Ako francízu ideme, alebo... Máme sme sa strašne popálili, jo? Sme sa hrozne popálili. Mali sme také blbé obdobie, dosť dlho, že nám tu vyrastla konkurencia, ktorá nás naučila držať jazyk za zubami. Áno, až takto to bolo? No, tam sú... ako bolo to šialené úplne. Skoro sme končili. Zaplakali, hej. Niekedy, ja si myslím, že život není vždy fair, ani tak není vymyslený, aby bol za každým fair, hej. Takže neočakávam, že dobro sa vždy vráti dobrom. A ma to hrozne dobre prekvapilo, že keď sme boli v najťažšej chvíli, keď sme mali podrazené nohy z mnohých strán, tak sa ukázalo, kto je kto a kľúčoví ľudia nás podržali, len preto, lebo nás mali radi. Mm-hmm. Pritom na rameno im klepal niekto s mechom peňazí, doslova, fakt veľkým mechom peňazí a oni pre naše modré oči zostali s nami a pete vzťahy. Tak vtedy som si povedal, že konečne, alebo som bol taký vďačný, že sa dobro ako keby vrátilo dobrým. Tak. To bolo super. A mojím tretím hosťom, priatelia, v Talkshow Povedzky bol Pavol Neruda. Ďakujem. Ďakujem.